Ako sa dá sklbiť ochrana prírody s lesným hospodárením a ešte vo vojenskom priestore? Vojaci dávno pochopili, že ochrana prírody je vlastne ochrana vlasti alebo štátna ochrana. Pochopiteľne ekológia a environment patria k tým základným bezpečnostným základom štátu. Sú niektoré štáty, ktoré majú podstatne reprezentatívnejšiu sieť chránených území, ale aj druhov vo vojenských priestoroch, ako je, dajme tomu, v civilnom sektore. Mnohé vojenské priestory prezentujú podstatne vyššie hodnoty, ako majú miestne národné parky. Konkrétne sa spomína veľmi často Nemecko, Dánsko, Maďarsko. Je to zložité vypestovať tu les taký, aby spĺňal všetky tieto funkcie? Samozrejme, sú to úplne iné pôdne pomery na týchto viatých pieskoch ako na klasickej hnedej pôde. Nebyť týchto borovicových lesov na viatých pieskoch, tak ten vietor naozaj ten piesok odnáša. A Bratislava je veľmi blízko, asi by to bolo cítiť až v tej Bratislave, keby tie lesy tu neboli. Lesy na Záhorí majú veľmi pozitívny vplyv na ochranu pôdy na Záhorí, a to vďaka tomu, že je tu pieskové podložie, sú to viaté piesky, a keby tu nebol les, tak by to boli v podstate pieskové duny, ktoré by vietor premiestňoval, presúval, bola by vysoká prašnosť a vysoká erózia pôdy. Navštívili sme lokalitu, ktorá bola v podstate mokrať. Sú to lokality, ktoré sú bežné tu v týchto pieštitých podložiach? Nie sú to bežné lokality, sú v podstate také vzácne. Ochranári to nazývajú, že sú to oázy života na Záhorí, že vlastne v tých vyprahnutých pieščitých pôdach sa nachádzajú takéto mokré lokality. Bežný turista sa môže do vojenského priestoru dostať len na povolenie. Lesník Ján Jánoš tu pracuje už viac ako 30 rokov. Dokonale pozná nie len jednotlivé lokality, ale za tie roky odsledoval aj to, ako sa príroda správa. Cena generálneho riaditeľa Lesov Slovenskej republiky mu preto právom patrí. Čo by sa stalo, keby Záhorie nebolo zalesnené? Podľa mňa, čo by sa stalo? Táto pôda by bola nespevnená, čiastočne by tu vznikla zrejme lesostep s malými zakrslými stromčekmi a s pohyblivými dunami, pieskami, lebo tieto by sa pohybovali. Pieskové duny sa vďaka lesníkom zatiaľ nehýbu. Horšie sú na tom sucháre v Tatranskom národnom parku. Smreky, ktoré boli napadnuté lykožrútom, vyschli a ohrozujú turistov. Sme na červeno značenom turistickom chodníku z Hrebienka smerujúceho do studených dolín. Následkom až kalamitného premnoženia podkvorného mizu v 5. stupni ochrany prírody na území Tatranského národného parku vznikalo ohromné nebezpečie ohrozenia zdravia života pre turistov, ktorí cez toto lesné pásmo postupujú ďalej pri svojich turistických výletoch. Ak sa chystáte do Tatier, označte si, ktoré trasy sú ohrozené padajúcimi suchármi. Okrem tohoto červeného chodníka od Hrebienka smerom na Skalnaté pleso, je to ďalej chodník z Hrebienka ku vodopádom studeného potoka, z Hrebienka červený úsek smere na Sliezsky dom a dva chodníky smerujúce k Popradskému plesu, jednak od zastávky Tešky Popradské pleso, ako aj od Sošlepského plesa cez Drigant na Popradské pleso. My sme tu na území Tatranského národného parku. Ako sa tu dá sklbiť táto téma les a ochrana prírody? Dlhodobo na území Tatranského národného parku prístup lesníka nebol a ani nie je vnímaný prioritne z pohľadu ekonomického efektu alebo hospodárenia pre získavanie drevnej hmoty. Dôkazom toho je skutočnosť, že na území Tatranského národného parku nie je kategória hospodárskych lesov, sú to len lesy osobitného určenia a lesy ochranné, čo už je aj priamo nástroj pre to, aby slúžili predovšetkým pre environmentálne a ekologické funkcie. Vďaka lesníkom vznikajú aj v Tatranskom národnom parku nové lesy. Najmä tam, kde bola kalamita spracovaná, samozrejme v súlade s princípmi prírode blízkeho obhospodarovania lesov.
Táto plocha, samozrejme, bolo tu spracovanie harvestorovou technológiou. Vidíte, nie sú tu žiadne kolaje obrovské, ako všetci sa ľudia báli. Dokonca aj tá uhádzaná hmota, ktorá tu bola, uhadzovanie, čo sme tu urobili, alebo sú tu ešte, vidíte, aj tie zdrsnené pozície, ktoré sme nechceli vyvracať. Niektorí kolegovia nám to hovorí, že by sme to vracali nazad. A nám práve, že potrebovali sme tieto mikro priestoriky vytvárať, aby vlhkosť, vietor, aby keby to bolo úplne rovné, tak vietor by to vysúšal strašne. Čiže toto všetko sme tu nechali na to, aby sme dosiahli v podstate za 6 rokov takýto stav. Vidíte, že tie smreky dneska majú už pomaly 4-5 metrov. A sú umelo vysádzané, alebo to tu bolo na lete? Sú väčšinou, keď by sme chodili po ploche, keď tu nájdete javory, borovice, smrekovce, ale určite je tu z prirodzeného náletu breza, jarabina a smrek. Polovica našej republiky je porastená drevinami a ich spoločenstvami. To znamená, že to je vynikajúca vec a niektoré z nich sú naozaj tak krásne, že ako náhle príde niekto z cudziny a povie, to je tak nádherné, to treba chrániť. A teraz je otázka, čo to znamená chrániť? Ja vám to vysvetlím na príklade. NASA vypustila raketoplán a ten zrazu začal hlásiť, že strácame kyslík. To znamená, že tá posádka mala veľký problém a hlásila do ústredia, že strácame kyslík, čo máme robiť. A oni povedali, chráňte si ho. Ale to neznamená, prestaňte dýchať, prestaňte ho používať. Nie, hospodárte s ním tak, aby ste splnili to poslanie, ktoré máte splniť. A toto presne je aj s ochranou prírody alebo vôbec celkovým prístupom k týmto veciam. Čiže chrániť prírodu znamená hospodáriť tak rozumne, aby splnila všetky tie funkcie, ktoré má splniť.